Dobrý večer prajem, Košice, super publikum ste, fakt naozaj. A ďakujem, že ste prišli dnes večer všetci kvôli mne, naozaj. Ja vám veľmi pekne ďakujem, lebo naozaj mám, že ťažký osud a život za sebou. Ja som vyrastal totiž bez otca. Opustil ma, keď som mal 6 rokov, aj keď sa mi nedávno sťažoval jeden môj známy, že jeho otec sa s ním naposledy hral, ešte keď bol v jeho semeníkoch. Viete ako? Ale čo mám ja povedať? Môj otec ma opustil, keď som mal 6 rokov. Jedného dňa sa vybral, že ide kúpiť cigarety, už sa v živote nevrátil. Pre mňa to bol najhorší deň v živote, lebo celý deň som nemal čo fajčiť. Ale to je už história. To je už história, priatelia. Aj som si teraz rozbil zub, ale to už je história. Ale teraz akože, napriek tomu, neviem, či ma poznáte, ja pracujem v televízii Markíza, v spravodajstve, to je, že najprv vám zaželáme dobrý a pekný večer a potom vám dáme 25 dôvodov, prečo dobrý a pekný nie je. Ale našťastie som aj stand-up komik a to je najlepšie povolanie na svete, lebo proste ja sa vám tu vyžalujem, vy ma vypočujete, ešte mi aj zaplatíte, takže. Ale to je história. Niekedy vás napadlo, že kedy a kde sa vôbec tá história začala písať? Lebo podľa egyptskej mytológie svet vznikol, keď pán Boh ejakuloval. Podľa židovského kalendára to bolo presne pred 5755 rokmi. Podľa vedcov to bolo pred 4 miliardami rokov. Neviem ako vám, mne sa nestretli ani len trošku tieto dátumy medzi sebou. Podľa tých vedcov svet vznikol tak, že nebol nič a potom to explodovalo. Hej? Súčasťou tejto teórie je Darwin, ktorý hovorí, že sme vznikli z opice. Je to možné? Ja sa potom pýtam, čo tieto opice tu ešte akože robia? Akože prečo ešte tu stále akože sú? Sú retardované alebo čo? Nevedia sa akože evoluovať na ľudí. Neviem, kto čítal Darwinovú teóriu. Čítal to niekto z vás Darwinovú teóriu? Ja sa vám priznám, ja som uprostred tej knihy. Čiže ak to niekto čítal, nehovorte mi, jak to skončí. Ale už s ním teraz, že nesúhlasím, lebo on hovorí, že spriamene chodíme preto, lebo prečo chodíme. Ja si myslím, že za to môžu naše matky. A už aj tie opičie matky. Lebo čo vám prvé povie matka, keď ste že mladí? Choď spriamene, čo sa hrbíš? No? Čo sa hrbíš? Čo chodíš, jak on je? Prečo vláčiš tie ruky po zemi? To tie opičie matky evidentne hovorili. Ale, čo si padol zo stromu? Hej? Pozri sa, ako na krásne, ako susedia, ako krásne evoluujú. Dobre, toto slovo neexistuje, ale. A potom sú ľudia, ktorí hovoria, že evolúcia je, že blbosť. Ja hovorím, možno vo vašom prípade. A títo ľudia si myslia, že evolúcia a svet vznikol za 7 dní. To sú títo ľudia. Hej, že jedného dňa pán Boh si povedal, buď svetlo. Komu to povedal? Bol tam sám, neviem, ale na druhý deň si povedal, že evidentne mal nejakú úchylku v dinosauroch, lebo proste milióny ich nechal pobehovať po zemi. Potom jedného dňa si povedal, fuck dinosaurs. Všetky vyhubil. Potom nahnal všetky zvieratá Noémovi na archu na 17. hodinu. Kto nedošiel o 18. jednorožce. Ja som myslela, že tak, ja som si leštila tam svoj.
A preto nepočuť nikdy o jednorožcoch v našich dejepisných knihách. V Biblii, to je tá kniha, ktorú nájdete v každom dobrom hoteli, sa píše, že prvými ľuďmi na planéte boli Adam a Eva. Tí sa potom oženili, mali synov, Kaina a Abela, a tí sa potom oženili. Ja sa pýtam, s kým? Možno s tými Darwinovými opicami, jedine. A potom sa tam ešte píše aj o prvej Davidovej erekcii. Adamovej, ne Davidovej. Erekcii. On bol z toho v šoku, lebo on to videl prvýkrát a Eva to videla tiež prvýkrát. A on iba tak akož na ňu kričal, že Eva, ustup, lebo neviem, kam to až porastie. Dobre, nepíše sa to tam, ale teoreticky to tak mohlo byť, ale ak sa niekto čítali Starý zákon, tak ako, ak má, evidentne áno, lebo sa smiejete, takže mali ste radi takéto staroveké porno, lebo to je akože plné násilia, vraždenia a neviem čo. Ne, vám to nestačilo, vy ste si museli zapísať zákon nový. Áno, ja uznávam, je miernejší, ale písal ho evidentne chlap. Lebo proste tam sa píše, že žena nesmie mať iných partnerov, môže mať len jedného, musí byť panna, čiže nesmie porovnať veľkosť ani kvalitu. A ak to tak urobí, tak ju nazveme štetku a podržeme jej hrdlo. Áno, je to tak. Biblia je aj proti gejom? Je. Súhlasím, je. Ale ten hovoriaci had je OK. Ale potom prišli ďalšie náboženstvá, hej? Ďalšie náboženstvá, lebo nestačil ten nový zákon, prišiel islam, z toho si srandu nerobíme. Nechceme zomrieť. Lebo vieme, čo sa stalo, keď sme to urobili. Takmer tretia svetová vojna vznikla, keď tie karikatúry Mohameda sa objavili kade-tade. Lenže na druhej strane my Židia máme akože každý deň v nejakom periodiku nejaké také akože karikatúry. Máme veľké nosy, smrdíme, neviem čo. A čo my robíme? Obložíme sa vybušninou a ideme odpaľovať nejaké budovy? Ne, my ich kupujeme. A potom predáme trikrát drahšie. A mňa sa aj často pýtajú ľudia, že akože, Miško, že ty si Žid? Aj tvoji rodičia sú Židia? Aj si sa narodil ako Žid? Ne. Moja mama je kresťanka, otec moslim, ale tak sa nenávideli, že ma vychovali ako Žida. Ja som si do 6 rokov myslel, že ja sa volám Ježiš Mária. Lebo to bolo stále Ježiš Mária, kde si toľko, Ježiš Mária, kde si, ako, prečo si prišiel na kolobežke, keď si odišiel na bicykli. Ale my, o nás sa hovorí, že akože poznáme nejaké akože tajomstvá sveta. Ja sa teším, že som v Košiciach, aby som vám to vysvetlil, že áno, poznáme. Ja vám prezradím jedno, lebo vy ste také prajné publikum a niektorých z vás mám rád aj. A že proste keď zývate, tak vtedy vám duchovia strkajú penisy do úst. Len teraz neviem, či som vám to mal povedať, lebo to prestanete robiť a zoberiete to posledné potešenie, ktoré tým duchom ostalo. Ne, ja ešte pritvrdím. A viete tú pozíciu, keď vás akože už zaspávate a tak vás zatrase trochu tam pred spaním? Tak vtedy sa duchovia urobili. Okrem toho sa došlo až teraz? Urobil ti to niekto? Takto? Duch to bol? My máme ešte taký akože dar, my Židia. My už z diaľky vieme rozpoznať iného Žida. Je to fenomén, ktorý si nikto nevie vysvetliť. Okrem nás to ešte aj černosti vedia. Vedia rozpoznať iného černocha, ale
ale... To má pocit, že mi tečie krv, ale... Čo je blbosť, lebo v živote mi netiekla, ale... Okrem toho sa hovorí o nás, že proste my ovládame svet, že máme strašne veľa peňazí a všetky tieto veci okolo. Priznajme si, akože aj vy, Košičania, akože videli ste Žida, ktorý kráča akože že nocou temnou niekde tu na, akože na ulici a že bude vás akože chcieť akože zavraždiť alebo niečo také. Môže byť niekto to, kto sa vracia z nejakej akože lekárskej služby, lebo to je lekár alebo právnik. Tvrdí chlapci, tí existujú, ale tí sú v Izraeli, títo Židia. A o Izraeli sa hovorí, že aj vlastní atomovú bombu. Ja tomu môžem vám všetkým potvrdiť. Áno, vlastní. Stála 100 miliárd dolárov. Vy si myslíte, že nejaký Žid použije takú drahú vec niekedy? A len raz? Ale za 10 dolárov si ju môžete chodiť pozerať. Ja som nikdy kresťanské sviatky neoslavoval, ale mali sme chalupu na dedine a ja som tam bol cez Veľkú noc a tí miestní ľudia ma zavolali, že aby som išiel s nimi šíbať. Mojej babke sa to nepáčilo a nakoniec som išiel a predstavte si, ja som vyšíbal, že 100 korún, čo sa v našej komunite stretlo s veľmi pozitívnym ohlasom. A odtedy som šíbal, že každý rok, aj dvakrát. Okrem toho sa hovorí akože o nás, že sme akože na peniaze. Ja som už tak zblbnutý z tých stereotypov o peniazoch, že ja aj nezdvihnem ani keď vidím na zemi nejaké euro, aby si náhodou o mne niekto nemyslel, že som hamižný Žid. A to aj keď spadnú mne. No. Ale... No, lebo sa to tvárim, že tu mám, že vodu, ale nemám. Ale takto, priatelia, aby som to že ukončil na záver, chystáte sa na dovolenky? Niekto ide niekam odtiaľto, letí od niečo odtiaľto? Do sveta? Dávajte si pozor na to, keď už budete sa baliť, tak... Tá bezpečnosť je už veľmi striktná, už nemôžete si zabaliť čokoľvek do batožiny, lebo už vám to zoberú. Mne zobrali pred týždňom cvikač na nechty, lebo tým môžem ukradnúť alebo uniesť lietadlo. Že hej, pilot. Teraz poletieš, kam ti poviem. Lebo inak ti urobím akože manikúru, alebo niečo také. Už nemôžete ani nikde fajšiť. Sklenené boxy nám tam postavili na tých letiskách. A ja tam akože stojím, lebo ja som fajčiar, tak sedím, stojím tam a tam fajčím a také rodinky chodia okolo mňa. A sme jak také zvieratka v takom teráriu. Aj taká rodinka išla na Heathrow v Londýne a hovorila, pozrite sa, deti, to sú fajčári. Ja sa niekedy aj bojím, že lietať a že akože, bojím sa, že havarujeme, ale nebojím sa toho, že zomrem. Ale bojím sa, že budem že sám opustený na tom ostrove, že akože vyplaví ma a budem tam sám a budem chudý a opálený a nikto ma neuvidí. Ale nie až tak opálený, že keď ma nájdu, tak si nájdem prácu. A niekedy sa stane, že však havarujeme to lietadlo a potom tie obete identifikujú na základe zubných záznamov. Ja sa pýtam, keď nevedia, kto som, jak vedia, kto je môj zubár. Netuším. Ja som bol v decembri v Los Angeles a bol tu niekto v Los Angeles? Mal som takého fanúšika, bolo to v gay štvrti, lebo v Los Angeles je čisto gay štvrť. Tam sme boli v jednom bare a ma oslovil nejaký pán, taký akože hodne ostrý. Tu mal vytetovaný fén. A
Ja som sa potom akože pýtal, že akože čo robíte, aké aktivity. On, že my sme akože vytipujeme nejakú vilu v Beverly Hills a potom sa tam vlámeme a potom ju dekorujeme. A potom mi napísal e-mail na záver a rozlúčil sa so mnou, že Miško, že ďakujem ti, že si so mnou pokecal a cmuk na klobásu. Takže priatelia z Košic, cmuk na klobásu. Všetkým vám, ktorí ju máte. A ďakujem vám za pozornosť, boli ste skvelí ako vždy.